Takže ešte raz dobrý deň, dámy a páni. Predstavovať sa už asi nemusím, keďže to pani organizátorka zvládla za mňa. Ešte raz by som možno zopakovala, moje meno je Lucia Pastorová, pracujem pre spoločnosť Express People. Pre tých, ktorí nevedia, sme personálna agentúra, ktorá pôsobí aj tu na Slovensku, aj v zahraničí. Týmto by som vás chcela srdečne pozvať na workshop, ktorý sa uskutoční o 14:00. Nasledujte stopy, ktoré sú na zemi nalepené Express People a hneď vedľa nášho stánku Express People sa nachádza prednášková sála, v ktorej sa vlastne uskutoční tento workshop. A ešte keby som mohla, tak by som vlastne pustila k slovu môjho kolegu, ktorý sa vám tiež osobne predstaví a povie vám trošku viac o tomto workshope. Dobrý deň, prajem. Ja chcem veľmi príjemne privítať na uputávku na prezentáciu, ktorá sa uskutoční o 14:20 v prednáškovej miestnosti. Volá sa to Ako sa stať HR Star. Ja len opravím, ja nie som Ivan Ondrej, neviem, kto to spackal, ale ja sa volám Ondrej Ivan, teda Ivan je prezvisko. Tak ako spomínala kolegyňa, pracujem pre firmu Express People, tam máme vzducholoď. Táto vzducholoď bude lietať nad prednáškovou miestnosťou o 14:20, takže ste srdečne pozvaní. Budeme sa rozprávať o jednej behaviorálnej metóde, ktorá je trošku iná ako tá klasická metóda výberu uchádzačov. Takže srdečne pozývame špecialistov z oblasti ľudských zdrojov, takisto ako uchádzačov. Dozviete sa, ako sa pripraviť na všetky možné metódy, ktoré používajú HR špecialisti na to, aby vybrali toho správneho kandidáta. Tento workshop bude zameraný na to, aby sme rozšírili vedomosti HR špecialistov aj o metódy, ktoré sú trošku netradičné, ktoré sú iné ako klasické, ktorými vieme ísť trošku hĺbšie pod povrch a ktoré sú efektívne pre výber veľmi kvalifikovaných pozícií v stredného a vysokého manažmentu. Táto metóda má veľmi široké uplatnenie, je v podstate dosť jednoduchá. Dnešná prezentácia by bola taká malá ochutnávka, aby si títo HR špecialisti osvojili nejaké tie základné postuláty, ktorá táto metóda má, ako sa to robí, aby si sami nacvičili. Budeme vlastne vyvolať nejakých ľudí z obecenstva, bude to príjemná zábava. Každý, kto príde na našu prezentáciu, si odnesie celkom pekné darčeky, takže ešte raz vás srdečne pozývam. Prezentácia Ako sa stať HR Star o behaviorálnej metóde výberu uchádzačov, primárne pre HR špecialistov, ale takisto aj pre uchádzačov o prácu, aby sa vedeli dobre pripraviť. Ďakujem veľmi pekne a ešte odoznám slovo kolegyni Lucii Pastorovej. Tak ja ešte raz tiež vás nechcem veľmi nudiť. Srdečne pozývame o 14:00 a takisto vás pozývam do nášho stánku Express People, ktorý sa vlastne nachádza tým smerom. Tak dúfam, že sa tam potom o tej 14:00 uvidíme a budete sa baviť tak príjemne ako aj my. Ďakujeme. Priatelé, na úvod, keď vás už tu mám všetkých, tak nejaké úvodné slovo, o čom bude tento workshop. Bude to o behaviorálnej metóde výberu uchádzačov, ktorá sa volá STAR. Len veľmi v krátkosti, aby ste vedeli, ja sa volám Ondrej Ivan, som psychológ, som HR špecialista. Tu táto milá slečná blondiavá, to je moja šéfka, manažérka rekrutmentu spoločnosti Express People. Ona vám povie za chvíľku zo pár slov ohľadom tohto, len nejaké tie podmienky, ktoré sú moje, sú tie, že žiadne nie sú, teda chcem vás veľmi pekne poprosiť, ak budete mať akúkoľvek otázku, ak by ste to chceli prerušiť vlastne tento workshop, alebo by ste chceli niečo povedať, kľudne sa prihláste, ja vám dám slovo, takže som otvorený akýmkoľvek otázkam počas tohto workshopu a teraz dám slovo kolegyne Lucii Pastorovej. Takže ešte raz dobrý deň, ja by som vás chcela srdečne privítať, dámy a páni, na tomto prednáške alebo teda skôr interaktívnom workshope. Takže ako hovoril kolega, prosím, pýtajte sa, prerušujte, spolupracujte s nami, naozaj nás to poteší. Ako už spomínal kolega, bude to teda o metóde STAR, čo je vlastne behaviorálna metóda vedenia pohovoru. Takže či už ste HR špecialisti alebo ste uchádzači o prácu, myslím, že benefit budete mať ako jednej, tak aj druhý. Tí, ktorí ste HR špecialisti, dozviete sa o tom, ako správne klásť otázky, ako si nájsť toho ideálneho uchádzača. A tí, ktorí ste to vlastne
vlastne ako uchádzači sa dozviete všetky tie triky, ktoré na vás HR špecialisti vyťahnú počas toho pohovoru, budete sa vedieť na to dopredu pripraviť. Takže s vašim dovolením ja by som rada začala pre nám kolegovi a ja som tu dneska viac menej ako taká dekorácia a budem teda prepínať tie slajdy, aby ste videli to, o čom bude on aj rozprávať. Ďakujem pekne za slovo, no tak môžeme začať teda. No, niekoľko slov na úvod ohľadom tejto behaviorálnej metódy, o čo to vlastne je. Chcem sa spýtať, koľko z vás tu ľudí v tejto prednáškovej sále je HR špecialistov? 1, 2, 3, 4. Takže tu máme nejakých 4 HR špecialistov, čo nás mám zmapovaných, takže na vás si budem dávať pozor celú prednášku. Čo je to behaviorálne interview? Sú to techniky vyvinuté, ktoré sú zameraním na to, aby sme odhalili minulé skúsenosti toho jedinca, aby sme odhalili aj jeho nejaké osobnostné vlastnosti, ktoré sú stabilné. Vychádzame z paradigmy tej, z tohto postulátu, že najlepším prediktorom úspechu v budúcnosti je úspech z minulosti. A ešte z toho, že správanie človeka je počas celého života konzistentné. Že my ako ľudské bytosti sa veľmi počas života už nemeníme. Čo znamená STAR? S znamená situation alebo situácia. T znamená task, úloha. A znamená action alebo činnosť. R znamená result alebo výsledok. Vidím, že už niektorí si robíte aj poznámky. Keď budete chcieť potom tak po konci tohto workshopu vám všetky tieto veci, aj túto prezentáciu a nejaké materiály ešte k tomu pošleme veľmi radi e-mailom. Takže späť tejto metóde už vieme, čo znamená ten akroným, čo znamená každé jedné písmenko v tejto skratke situation. Takže povedzme si nejakú situáciu, že nám príde uchádzač o zamestnanie, ktorý sa uchádza napríklad o pozíciu nejakého koordinátora vo firme. Tento koordinátor vo firme, máme urobiť nejaký kompetenčný profil, teda vieme, aké skúsenosti by mal tento človek mať, vieme, aké osobnostné vlastnosti by mal tento človek mať, no ako to zistiť. Tak určite teraz sa toho uchádzača nespýtame. Ste dobrí v manažmente konfliktov? Ste dobrí v tom a tom? Pretože táto informácia by nám nebola asi postačujúca. Takže s touto metodou STAR, to S znamená situation, tak sa ho spýtame. V nejakom poslednej dobe, posledného roka z vašich pracovných skúseností bola nejaká situácia, kde ste využili orientáciu na klienta? Takže podľa tohto, keď sa ho spýtame toho človeka, povedzme nám nejakú situáciu, konkrétnu situáciu z vašej skúsenosti, kde ste využili orientáciu na klienta. Trošku to popíšem bližšie, aby sme to mali prehľad o tom. Otázka je otvorená. Ako vidíte, tá otázka, popíšte mi tú situáciu, je veľmi široko formulovaná, ale pritom poskytuje vlastne pri odpovedi materiál, ktorý je veľmi špecifický a vieme sa dozvedieť veľmi špecifické vlastnosti. Správne štrukturované odpovede na túto S-ku na situáciu. Rýchla, jasná odpoveď. Ten človek, ktorý má situáciu veľmi dobre v pamäti uloženú, kde využil tento manažment konfliktov alebo orientáciu na klienta, tak okamžite pohotovo bude reagovať. Človek, ktorý takúto situáciu nemá, tak bude tápať, bude reagovať menej pohotovo. Jasne formulované vyjadrenia. Človek, ktorý nemá jasno v tom, že čo urobil, čo vykonal, či vlastne sa orientoval skutočne na tohto klienta, tak sa nebude jasne vyjadrovať. Ten človek bude stále hľadať, bude ponúkať, bude používať nejaké paralelistické prostriedky na to, aby vlastne oddialil tú odpovedovú časť tej otázky. Logická štruktúra odpovede, na to si musíme tiež dávať pozor. Tento človek bude zavádzať, bude vlastne hovoriť o tom, že bude zovšeobecňovať a podobne. O tomto si povieme teraz trošku ďalej. Nesprávne štrukturované odpovede, ako som už spomínal, zovšeobecňovanie. Napríklad, keď sa spýtame toho, môžeme to aj zahrať s pani kolegyňou Pastorovou, keď ti to nebude vadiť. Tak napríklad ja sa spýtam, toto je uchádzačka o pracovnú pozíciu koordinátora, a ja sa spýtam, no, pani Pastorová, tak budete taká láskavá, povedzte mi nejakú situáciu, kde ste vlastne boli orientovaná na klienta. Tak ja keď som pracovala, tak ja som bola vlastne na toho klienta orientovaná stále, ja som stále mala niečo dočinenia s klientami. Takže vidíme, toto je taká typická zovšeobecňovacia odpoveď. My sa ho spýtame, povedzte nám nejakú konkrétnu situáciu, kde ste boli orientovaní na klienta a tento človek neprimerane zovšeobecne hovorí, áno, ja som bol stále orientovaný na klienta, v celej mojej práci vlastne ja som orientovaný na klienta, ináč by to nešlo a tak ďalej. Takže vidíme, už za toto vlastne strháme body tomu jednotlivému uchádzačovi, už mu nedávame napríklad, keď máme nejakú stupnicu od 1 do 10, tak už
už takémuto uchádzačovi nemôžeme dať 10 bodov kvôli tomu, lebo nejasne, neštrukturovane nám odpovedá na to. Snaží sa to zo všeobecniť, nehovorím veci. Odpoveď interviewera, toho človeka, ktorý vykonáva ten pracovný pohovor, by mala byť veľmi pohotová. Samozrejme, že necháme dohovoriť toho klienta a poviem mu, prosím vás, buďte takí láskaví, ja rozumiem, že ste orientovaní ale povedzte mi nejakú konkrétnu situáciu. Toto veľmi zneistí klienta, ktorý je oproti nám a ktorého vlastne vyšetrujeme, alebo chceme zistiť, že či je on vhodný na túto pracovnú pozíciu. Toto strašne zneistí, keď mu povieme, dobre, samozrejme, hovoríte všeobecne, prosím, dostaňte sa k veci. To je cieľ vlastne tejto metódy. Ďalej, povrchnosť. Veľa ľudí vlastne odpovedá veľmi povrchne. Zase si to môžeme zahrať teraz nejaká iná situácia. Napríklad chceme človeka vybrať, ktorý je zameraný na manažment konfliktu. Takže sa spýtame, pani Pastorová, povedzte nám nejakú situáciu, ktorú ste zažili napríklad za posledný rok vášho pôsobenia v HR branži, kde ste museli vyriešiť nejaký konflikt medzi zamestnancami. Tak, keďže som v tej branži pôsobila dosť dlho, veľakrát sa stalo, že som vlastne riešila konflikt medzi zamestnancami a jednalo sa o rôzne konflikty. Nebudem vám teraz presne menovať, aké bolo ich neskutočne veľa. Takže tuto je typický príklad povrchnosti. Teda tento človek odpovedal veľmi povrchne, kde nie je vlastne nejaká logická súvislosť medzi tým, že kde využil ten manažment konfliktov a vlastne medzi našou otázkou. Teda veľmi nie, že zovšeobecňuje, ale je to strašne povrchná táto odpoveď. Tento človek nemá pripravenú tú odpoveď, takže predpokladáme, že skúsenosť takoto nemá s manažmentom konfliktov, ktorý zasa by sme ju skorovali veľmi nízko. Tu bol tiež príklad napríklad jeden taký, že to je z praxe, keď som sa spýtal nejakého klienta, že povedzte mi, kde ste využili nejaké kompetencie na to, aby ste boli orientovaní na klienta, tak on stále hovoril o tom, že zvýšil o 3% zisk spoločnosti a obraty a tak ďalej. Stále vlastne sa nevenoval tomuto, že tento človek asi nemal veľmi dobré schopnosti manažmentu konfliktov. Dobre, ideme ďalej. Nesprávne štrukturované odpovede. Veľmi často sa stretávame s reklamnými odpovediami a s odpovediami, ktoré sú zamerané na seba prezentáciu toho človeka. Teda keď sa spýtame človeka, že napríklad ešte raz, teraz nejakú inú situáciu, povedzte mi, kedy ste riešili napríklad nejakú reklamáciu v podniku, kedy ste vlastne sa pokúšali, ste boli aktívni počúvajúci prvok vlastne v tom rozhovore, kedy ste boli zameraní na klienta, chceli ste skutočne pomôcť tomu klientovi. Tak veľakrát sa stalo, že sme mali na starosti reklamácie, samozrejme som to riešila ja, pretože sa v tom najlepšie význam. A riešila som to s klientami, so zákazníkmi, dá sa povedať, že s každým. A môžem vám garantovať, že boli absolútne spokojní so všetkými mojimi odpovedami a boli spokojní s tým, čo som im ponúkla. Takže na toto si určite dávame pozor, pretože naši kandidáti, keď sa si ich spýtame, aby nám povedali nejakú konkrétnu situáciu, tak to využívajú.